Toto je vaše koleso šťastia o B-Boxy a roztáčam to. Takže veľa šťastia každému. A vyhráva to, teraz neviem, asi Mirec, takže asi mi potřít korec. Vyhral si to ty, ty si u mňa ešte nevyhral. Ešte ti roztočím koleso šťastia s V-Boxami. Hakuna Matata, let's go! Vyhrávaš 500 V-Boxov, ale tým, že je dneska sobota, tak ti dám 800 V-Boxov a gratulujem.